Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Attention Deficit Hyperactive Disorder, teda ADHD, alebo po slovensky hyperkinetická porucha pozornosti. Je to, zdá sa, akoby epidémia našej doby. Aspoň teda starší ľudia hovoria, že no tak, také sme my nezažili, čo to je za dobu. Ale má to veľa detí a veľa rodičov a veľa učiteľov sa s tým trápi. To je možno to, čo u nás na Slovensku chýba, taká všeobecná podpora pre ľudí s ADHD. Ale ja si myslím, že to netreba k tomu až tak strašne veľa. Chce to lepšiu informovanosť, pretože veľká časť tej podpory a liečby, ak to tak nazvem, pre tých ľudí z ADHD, je spoznať to ochorenie, spoznať to, čo mi nepôjde tak ako bežným ľuďom a zistiť, ako by mi to mohlo ísť tak, aby som sa aspoň necítil ako úplný hlupák. A práve o ADHD budem hovoriť s Radovanom Krinovičom, psychologom a človekom, ktorý založil asociáciu ADHD. Vie to byť veľmi debilizujúce, čo sa týka života jedinca, zároveň to zase nie je až taká strašná veda, aby s tým človek nevedel úplne bez problémov žiť. Bez problémov. Dá sa to naučiť zvládať a dá sa viesť aj z ADHD, aj z iným poruchami veľmi zmysluplný život. Počúvate Ráno nahlas. Pekný deň a pokoj v duši praje Braňo Dobšinský. Ruský prezident Vladimír Putin nariadil útok na Ukrajinu a rozpútal ozbrojený konflikt v susedstve Slovenska. Ukrajinské mesta ostreľujú, 100 000 Ukrajincov hľadajú záchranu v zahraničí. Dianie vo vojnou zasiahnutej krajine monitoruje vyslaná reportérka aj náš spravodajský tím 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Všetky aktuálne informácie nájdete na Aktuality.sk. Počúvate podcast Ráno nahlas. Takže poďme k tomu, či to je alebo nie je novodobá epidémia. Ako je to taký ten starý známy spor, že či je to lepšia diagnostika a preto vieme vychytať viac tých porúch ako v minulosti, alebo sa doba zmenila a tomu sme sa prispôsobili, lebo naozaj je to porucha pozornosti, to znamená, to sú deti, ktoré sú veľmi nepokojné, nezapadajú do tých škatuliek, do toho priemeru, častokrát sú úrečnené, majú problém sa sústrediť, majú emočné výbuchy, kto ich nepozná, povedal by, že sú rozmaznané. Takže je to nejaký novodobý fenomén? Ja si myslím, že taká nejaká moderná porucha to nie je. Náznaky vlastne už v literatúre sú v okolo 18. 17. storočia. To neznamená, že to nebolo už predtým. Podobne ako Aspergerov syndrom si myslím, že vždy tu bol. Aj to tak nejak logicky vychádza. Vždycky tu takí ľudia boli. Akurát, že sme ich brali, povedzme, že akože čudný. V tých románoch starých to tak máme, že tam ten čudný Janko na konci dediny. Hej. Áno, to boli tie Aspergery, takí tí podivíni, ktorí zbierali celý život kamienky, teraz trošku s nadnesením. A ľudia z ADHD vždy boli ľudia, ktorí boli ako roztržitý a zábudlivý a rozlietaný. Myslím si, že teraz je toho možno číselne viacej, jednak lebo sme to začali nejako nazývať nejakou poruchou. Samozrejme, kedy si neboli diagnostiky, neboli kritéria, tak vlastne ako keby neexistovala tá porucha. Podľa mňa aj to, že si viac deti všímame. Povedzme, máme jedno, dve deti, nejako predtým 7-8 a utekaj na pole, keď máš 10. Dneska si všímame tie deti, venujeme sa im a keď nezapadajú do tých škôl, tak to riešime. Určite veľký faktor je, nie úplne nadviažem na vás, ale že sme životného štýlu. Kedy si sa žilo, tak povedať, oveľa fyzickejšie, takže jednak tých prejavov bolo aj menej, lebo fyzická aktivita prospieva všetkým, ale u ľudí z ADHD pomáha redukovať tie prejavy, hlavne tej hyperaktivity. A viac aj práce bolo fyzickej, takže sme boli menej nútení sedieť a naše školstvo je stále nastavené na taký ten detský priemer, na deti, ktoré dokážu sedieť tých niekoľko hodín v kúske. A to je u takých tých málo typických alebo neurotypických ľudí, ako napríklad ľudia z ADHD, môže byť veľký problém. Urobím disclaimer, môj syn 10-ročný Kubo je tiež ADHD, oficiálne už diagnostikovaný. Čiže môžem len potvrdiť, že to, aby sa zmestil do tých šablón školy, je obrovský problém pre ňo. Ja jeho mysleniu hovorím, že tekuté myslenie, tekutý mozog, lebo je veľmi taký, že kolísavý. Má dobré dni, má zlé dni, má dobré chvíle a zlé chvíle, to sa mení a to veľmi nezapadne do toho medzi zvončekmi tej hodiny. Teraz ste povedali možno takú jednu veľmi dôležitú vec, čo sa týka toho ADHD alebo u nás stále porucha pozornosti, že to nie je len porucha pozornosti. Nápadné sú hlavne tie emócie. Tie emócie je to, čo robí problém ľuďom z ADHD celoživotne. Tie výbuchy a celá tá emočná dysregulácia je v podstate takým mostíkom k iným ochoreniam, k iným pridruženým diagnózam, k iným poruchám. Či už poruchy osobnosti, tam napríklad hraničná porucha, je tam veľký ten spoločný znak tej emočnej nestability. A potom je to taký mostík k iným diagnózam, ako je úzkostná porucha, ako je depresia, kde je veľká tá zložka práve tých emócií. Pýtať, že
či je to komorbidita s depresiou, lebo už aj laicky, keď sa na to pozriem, tak častokrát to dieťa, ktoré nezapadá, spolužiaci mu to dávajú vyžrať, učiteľ mu to dáva vyžrať, on má pocit, že nestíha, že je iný, on si to veľmi dobre už uvedomuje a prvá reakcia jeho je, že sa uzavrie do seba, až sa vyslovne štýra tým, že on je nejaký čudný, on je nejaký zlý, on nezapadá, on nestíha, on je vadný. Tam by som to možno tak pre ilustráciu rozdelil na také dve sekcie, deti a dospelí. U detí naozaj už tie skúsenosti jednak možno aj z domu, častokrát, lebo to dieťa s tým ADHD veľmi často počuje oveľa viac spätnej väzby negatívnej, v zmysle ako seď už a buď už normálny a zase si to spravil a zase si zabudol a teraz by nehovor, že si nechcel, keď si to zase urobil a podobne, čo vplýva už na to sebahodnotu a sebavedomie toho dieťaťa už vtedy, v tom detstve. A potom takéto vzorce, aj tie spätné väzby a aj toho správania do dospelosti, v tých ľuďoch častokrát vyvolajú pocit, že sú niečo horšie ako ostatní, že sú neschopní a že opakovane, napriek tomu, že chcú, tak sa dostávajú do tých istých situácií a robia tie isté chyby. A to chce celkom zdravé sebahodnotu, zdravé sebavedomie, aby to človek naozaj nezačal brať tak, že on je v niečom čudný. Je to aj o tej podpore a opore toho okolia a tej spätnej väzbe treba z tých rodičov, lebo na jednej strane ako guma vie vytočiť do nepričetna len tým, že povedzme človek mu niečo povie, on v sekunde dokáže zabudnúť. A autenticky si to nepamätá. Na to človek príde časom, nevie to hneď, ale má dní, má chvíle, keď je úžasný, keď proste hovorí veci, ktoré hovoria dospelí, lebo ich niekde proste počul, vie si ich sám odvodiť, dovodiť, nádherne kreslí, čiže on vôbec nie je, že zaostal, len akoby má píky hore a píky dole. Ono častokrát ľudia z ADHD majú práve veľmi dobrú takú dlhodobú pamäť, len tá krátkodobá, to čo ste mu povedali pred chvíľou, to je tam jedna z vecí, ktoré tam nefungujú. Prečo to je o tom, že je tak ten mozog zamestnaný tisíc vecami, že ho vyrušuje, povedzme už len to, že niekde ešte botajú vtáky alebo rádio alebo nejaká televízia v pozadí? Jedna z tých teórií, ktorá sa snaží vysvetliť to ADHD ako poruchu exekutívnych funkcií, tak to hovorí, že táto krátkodobá pamäť, ktorá sa inak nazýva pracovná pamäť, je jedna z tých funkcií exekutívnych, ktoré sídlia práve v tej časti mozgu, kde sa odohráva to ADHD. Takže táto je vlastne jedna z tých zaostávajúcich funkcií, podobne ako napríklad schopnosť organizovať sa a o svoje okolie a plánovať do budúcna. Čas napríklad je problém. Čas je výrazne odhad času a práca s časom. Tie vnútorné hodiny sú tiež rozhodené, lebo nastavovanie vnútorných hodín je do veľkej miery závislé práve aj od dopamínu, ktorý to je jedna z ďalších teórií, tá dopaminová teória vysvetľujúca ADHD, že je tam narušená funkcia metabolizmu a celkovo prepojenie a to, ako funguje dopamín v mozgu, ale patria tam aj iné neurotransmitery, nie len čisto len dopamín. A aký je nejaký taký že širší konsenzus vlastne, ktorý by opísal tie dôvody? V prípade ADHD je ten mozog nejak inak preštrukturovaný, nejaké iné časti sú poprepájené inak, alebo je to presne táto teória neurotransmiterov? Tých teórií dá sa povedať, že viacero súbežných, respektíve vlastne v posledných rokoch len dokážeme nejak sa bližšie pozrieť na to, ako ten mozog navzájom spoločne funguje a ako je prepojený. A ukazuje sa, že v tom mozgu ľudí z ADHD je tam veľa zmien, či už veľkostných, bavíme sa teraz vlastne hlavne o prednej časti mozgu, kde sídlia tie exekutívne funkcie a schopnosť plánovať a podobne. Ale táto časť je samozrejme potom prepojená s zvyšným časťou mozgu, či už centrom, kde sa odohrávajú emócie, kde sa odohráva pohyb a vyľaďovanie myšlienok. A potom je tam tých prepojení, ktoré sú dôležité, tak tie nie len, že sú prepojené slabšie, ale fungujú aj slabšie. Čo znie skoro rovnako, ale oni sú oslabené rôznymi spôsobmi. A tých častí mozgu, ktoré sú tam ovplyvnené, je strašne veľa. A tie nálezy sú relatívne hutné. V prírode to funguje častokrát, že niečo za niečo. Ja neviem, proste Mozart tú hudbu počul, vyslovene on nemá jediný škrt v tých notách, na druhej strane nevedel, že keď si požičia, má vrátiť, proste mu sa to nezmestilo do toho mozgu. Funguje to tak, že o čo menej majú, povedzme, to riadenie času a tie funkcie ako veľa čo exekutívne, to znamená nejaký management, pozornosť a podobne, je kompenzovaný, povedzme, vyššou kreativitu alebo nejakými ďalšími funkciami. Ja by som bol pri takýchto, akože čo je výhoda ADHD, vždy taký opatrný, lebo niektorí aj v literatúre to je taký prístup, že je to iné dieťa, ktoré dokonca našiel som, že je to Da Vinciho gén. A áno, častokrát ľudia z ADHD môžu byť kreatívni. Otázka je, či náhodou už nemajú nejakú rozbehnutú nejakú úzkosť alebo depresivitu alebo depresiu, ktorá im bráni byť kreatívnymi. Takže keď poviem tak, že áno, myslím, že každý má nejaké silné stránky. Otázka je, či ich vie pretaviť do reality. Či už kvôli tomu, že má možno nejaké iné už psychické problémy, alebo či vie to svoje ADHD tak zvládať, respektíve či nájde vhodné prostredie pre svoje ADHD a pre seba, aby tam vedel
mal fungovať ku svojej spokojnosti a kde môže sa on realizovať ako človek. Ja by som mu otvoril ten tvorivý potenciál, aby dostal šancu. Áno, ja si myslím, že každý človek na ADHD, ako každý úplne iný človek, všetci ľudia, pokiaľ si nájdu takú, teraz keď poviem, že o práci, nejaké zamestnanie alebo povolanie, ktoré ich baví, ktoré ich naplňa, napríklad keď majú nejaké deficity spôsobené tým ADHD alebo inou poruchou a vedia si ich kompenzovať, tak to môže byť skvelé. Lebo niektorí sa ľudia sa pýtajú, že či je nejaká taká práca, ktorá je vyslovene nevhodná pre ľudí s ADHD. Keby som to povedal tak veľmi všeobecne, tak by som asi povedal, že taká práca, ktorá toho človeka nebaví, ktorá je monotónna a myslím, že účtovník. Áno, alebo letový dispečer. Niekto, to sú možno práce, ktoré sú fakt naozaj nevhodné, kde je ten človek v pozícii veľkej zodpovednosti a tá zodpovednosť súvisí veľmi s tou schopnosťou dávania pozor na niečo. To by som povedal, že tam to môže byť riziko. Zároveň určite verím, že existuje niekto človek, ktorý robí presne takúto prácu, má ADHD a vie to tak výborne kompenzovať. Úplne paušalizovať, ale na druhej strane, keď zostanem u svojho syna, tak on má neuveriteľnú schopnosť do niečoho sa zahryznúť. Keď ho niečo baví, tak on si proste o tom všetko možné načíta, naštuduje, napozerá. Úplná vášeň. Mňa to trošku až desí, lebo mne to trochu tak avizuje, že môže to byť až závislosť, ale môže to byť aj veľká výhoda, veľká danosť. Áno, v podstate ste pomenovali tie dve strany tých prejavov, že niektorí tomu hovoria, že hyperfokus, že sa cieli človek na jednu vec a potom vlastne je až obsesívny okolo tej veci a celý deň nemyslí na nič iné, len na tú vec. Môže byť problém, ak sú tu počítačové hry. Hej. Pozdravujem Minecraft. Ja som zase hrával tiež GTA a podobné hry, keď vyšli a som strávil pri nich celé leto a vyrastol som. Potvrdzujem, vyzeráte zdravo a funkčne. Ďakujem pekne. Takže rizika sú vždy. To, že ľudia s ADHD majú väčšiu tendenciu na napríklad na závislosti, či už látkové, nelátkové, to je úplne jedno. Úniky, úteky. Aj únik, by som povedal, a potom z toho neurologického hľadiska na tom dopamíne, na tom pocite šťastia z niečoho. Ale môže to byť aj reakcia vlastne na to, že keď človek nezapadá do tých škatulek, do toho štandardu, do školstva, treba z Márie Terézie, kde naozaj 8 zazvoní, 8:45 končí, potom 10 minút skrúžiť po chodbe, potom zase hodina. To sú štandardy, do ktorých sa zmestí ten priemer. Ale keď človek sa do toho nezmestí, a pritom vie, že už má potenciál, uniká nejakým spôsobom, chce uniknúť z toho. Tak my máme prirodzenú potrebu cítiť sa možno dobre. Ale pokiaľ sa necítite dobre v škole, lebo nemáte kamarátov, učitelia sú k vám v vodovkách zlí, škola vám možno nejde, alebo vás až tak nezaujíma, doma to napríklad možno tiež nie je úplne optimálne a necítite sa tam dobre, tak hľadať niečo, kde zažijete úspech. Lebo každý úspech je v podstate dopamín a v tej hre ten úspech viete zažiť pomerne často. Takže áno, tie počítačové hry vedia byť veľmi návykové, ale ten istý mechanizmus v podstate, ako tie hry využívajú, vieme využiť napríklad na seba v rámci iných aktivít. To je nejaký rozvoj, povedzme, že fyzické aktivity, lebo hovoríte aj vy sám, že možno predtým toho bolo menej, lebo viac sa žilo fyzicky. Ja to vidím tiež, zase vrátim sa k tomu svojmu synovi, že keď sa vylieta, ako tomu ja hovorím, tak je oveľa pokojnejší. Určite áno. Športy, povedzme, a tak je dobrá vec. Určite by som viedol deti k športovaniu, optimálne im ísť v tom aj vzorom, ak sa dá nájsť nejaké vhodné krúžky v blízkosti, v okolí, kde bývate. Jednak, aby teda nebol na pospas ulici, tak povediať to dieťa, a to je veľmi dôležité, lebo deti z ADHD sú náchylné namotať sa a adolescenci proste súperia, kto bude v nejakej hierarchii vyššie, v nejakej skupine a nechajú sa nahovoriť na hociakú blbosť. A je to riziko. Veľmi rád sa vraciam k Michaelovi Phelpsovi, ktorý má ADHD. Dneska som akurát čítal citát z tej jeho knižky, z jeho životopisu, kde vlastne napísal, že jeho učitelia ho nemali radi, hovorili mu, že nikdy z neho nič nebude a teraz je z neho najviac oceňovaný olympionik a bol to z veľkej miery vďaka jeho matke, ktorej on vlastne vždy je vďačný pri každej možnosti, pretože jednak ho vždy podporovala v škole, robila taký ten štít pred tou kritikou učiteľov a spolužiakov a bola taký tým bezpečným prístavom a zároveň našla veľmi dobrého trénera plavby, plaveckého trénera, ďakujem. A ten Michael v podstate väčšinu času, ktorý nebol v škole, bol na tréningoch, ten tréner si ho obľúbil, dával mu veľa roboty aj pomimo, takže mali veľmi dobrý vzťah, bol pre mňa taký pomocník, až nakoniec sa vlastne odsťahovali. Ten tréner sa odsťahoval do iného mesta. Myslím, že ten Michael sa odsťahoval vlastne spolu s ním, už len kvôli nemu. Naviazal sa, našiel si taký ten svoj kmeň, kde sa cítil dobre, kde zažíval úspech, kde ho niekto dospelý podporoval a viedol a zrazu je z neho najviac oceňovaný olympionik. No len to je trošku aj o šťastí, že to dieťa, ten rodič musí nájsť niečo, kde sa to stretne. Ten zájem toho dieťaťa a tá aktivita, ktorá je zmysluplná. A teraz sa dostávam práve k tomu,
že ako ten rodič má k tomu dieťaťu prístupovať. Lebo ten prístup, akože zrovnať ho do škatulky, možno tak by fungoval pred 50 rokmi, to je to prerábanie z pravákov na lavákov, či z lavákov na pravákov a podobne, nefunguje. Na druhej strane zase vytvárať u toho dieťaťa taký ten buffer, to znamená, že absolútne ho chrániť a ospravedlňovať čokoľvek, asi tiež nie je veľmi funkčný model. To dieťa si na to rýchlo zvykne, respektíve vycíti to, že si môže dovoliť viac. Kde je teda ten zlatý stred? Určite netreba tzv. Tí helikopteroví rodičia a kosačkoví rodičia, čo odstránia všetky prekážky spred dieťaťa, to si myslím, že veľmi nevhodné pre to dieťa a zlé a nesprávne. Ja si myslel taký nárazník, hlavne pre tou nadmernou kritikou, ktorá nepochádza úplne, není opretá o nejakú realitu a možno je už pochádza z predsudkov voči tomu dieťaťu a podobne, alebo dneska nespravodlivosť. Ale čo sa dieťa, každé, zvlášť deti z ADHD musia naučiť, je vnímať sa. Deti z ADHD majú problém s tým sebavnímaním, že oni jednak sú aj také nešikovné motoricky, viac narážajú do veci a gramblavejšie, ale oni si ani neuvedomujú ani to svoje správanie. Niekedy majú naozaj najlepší úmysel a zaprisahajú sa vám, že opäť to nespravia a potom si aj nevšimnú, že zase robia opäť niečo, čo nemali robiť. A čo si ani nevšimnú, že to urobili, respektíve vidia to úplne inými očami. Úplne inak. Mne to stáva stále, napríklad, keď mám na niečom pracovať, čo sa možno nechce, ale viem, že musím a po troch hodinách si všimnem, že som robil úplne niečo iné a pritom by som oprisahal, že už som začal s tou prácou. Až po x hodinách si všimnem, že vlastne robím niečo úplne iné a vtedy ma prepadne doteraz, ma prepadá také zúfalstvo a taký pocit neschopnosti a slabej kontroly vlastného života v podstate, čo veľa ľudí z ADHD má a potom sa odstajú terapeuta. Ale pomáhať tomu dieťaťu, keď sa vrátim, získavať náhľad na to svoje správanie, veľa sa s ním rozprávať o tom, že ako on pôsobí na iných, ako jeho správanie pôsobí na iných, potenciálne s nejakým presahom do budúcnosti. V takom mysle, že ak sa budeš takto správať v takýchto situáciách, tak poďme sa porozprávať, aké reakcie to môže vyvolať tých iných. Cítia treba si iní ľudia, treba si učitelia, tí spolužiaci a tak ďalej. To znamená dávať mu tú spätnú väzbu, ten mirror, hej, to zrkadlo. To som chcel presne povedať, že vlastne robiť mu takú techniku zrkadlenia. To, čo on prirodzene nevie a je horšie, tak tomu pomáhať vlastne kompenzovať tým, že mu pomáhate vlastne zvonka mu prinášať obraz, jeho obraz, ktorý bežní ľudia majú v takej väčšej intenzite prítomný. Vlastne aj ten pocit vlastného ja je taký fluidný, lebo opäť sa vrátim k svojmu synovi, tam to úplne lieta. Niekedy má také, že gigantické ego sa tomu hovorí a niekedy spadne do úplnej depresie, že je úplne, že nikto. A treba správne ako keby vystihnúť, že v ktorej fáze je a správne z toho zrkadliť. Ja si myslím, že môže to byť spôsobené takou kombináciou tých exekutívnych dysfunkcií. Jednak v tom, že nemám ten náhľad na seba, neuvedomujem si v tom momente aktuálnom to, ako sa jednak správam, ale možno ani ako sa cítim. Je to taká súčasť emočnej inteligencie, schopnosť uvedomiť si vlastný aktuálny emočný stav a potom od neho poodstúpiť. To sa zase niektorých smeroch nazýva difúzia, vlastne oddeliť to svoje prežívanie od seba. Ako dospelý, to už relatívne dobre viem. A to naučí. Asi vám partnerka a rodičia povedia, že nie je stále ešte úplne, ale je to lepšie, ako verím tomu, že to je každý deň lepšie, ale áno, keď som mal zlú náladu, tak ja som v tej nálade sa máčal. Proste bol som smutný. Teraz už tým viem pracovať, viem, že keď sa cítim, keď som naštvatý, tak by som nemal komunikovať s ľuďmi, dať si možno chvíľku odstup od vecí. To isté pre mňa platí aj sociálne siete a aj na komunikácia s ľuďmi. Sa vrátim k tomu, ako k tomu pristupovať. Hovorím, na jednej strane je taký ten prístup rodičov, ktorí hovoria taká tá kasárenská výchova, ja tomu hovorím, to znamená, že naučiť dieťa čeliť realite, to znamená vykúpať ho v tej realite tvrdo a jasne. Na druhej strane sú tí, ako vy hovoríte, helikopteroví rodičia, ale to sprevádzanie toho dieťaťa, treba to zrkadlenie tak ďalej, to je nesmierne náročné. To je boj každodenný s úlohami, s tým, čo klepne do toho dieťaťa halo, lebo utečie tá pozornosť. A človek potom niekedy zlyhá ako rodič, proste jednoducho je to prirodzené, že emočne vybuchne a tak ďalej. Ako to zvládať? V prvom rade je asi dobre poznamenať, že pokiaľ dieťa má ADHD, tak je šanca, že ten rodič bude buď minimálne veľmi impulzívny, alebo môže mať tiež ADHD, nakoľko je to relatívne silne dedičné ochorenie a porucha. Takže treba mať pochopenie jednak pre tú poruchu a vedieť teda, o čom to je. Jednak mať pochopenie pre to dieťa a jednak mať pochopenie aj pre seba ako rodiča. Vedieť si uvedomiť, že teraz som v takom stave, že možno by som si ja mal dať pauzu a možno dneska už večer naozaj po dvoch hádkach už nemá zmysel sa snažiť tú úlohu dokončiť. Áno. Verím tomu, že veľkú porciu aj takých domácich konfliktov, ktorá sa častokrát deje napríklad okolo povinností, podobných vecí by sa dalo pomôcť. Jednak nastavím nejakých pravidel, respektíve až takých skôr princípov, lebo ja si myslím, že čím menej pravidel a čím menej príkazov, tým lepšie. Už len pre taký ten rozvoj autonómie a samostatnosti toho dieťaťa. A to je možno taký zlatý stred, že mať pevné princípy, nejaké domáce hranice, ktoré by mali byť adekvátne tomu svetu, alebo teda tej realite. Keď to zoberiem slušnosť by mala byť, si myslím, najlepšie učená tá,
tak, že to dieťa by malo poznať, prečo vlastne je významné pre neho byť slušný v rámci sociálneho kontextu. No, najlepšie je to učenie sa cez vlastný vzor. Deti dobre zrkadlia. Keď to dieťa vidí, že ten rodič odzdraví, ten rodič poďakuje, je mu to prirodzené, tak vie, že to asi patrí k svetu. Áno, a to je tá druhá, myslím si, že najdôležitejšia zložka. Ten vzor a ten význam, prečo je to správne. Keď hovoríte o tých pravidlách, čak to všetci poznáme z Pelíšok, hej, že tam bol taký ten zoznam, že čo bude v pondelok na obed, v utorok na obed, ja ako dieťa som zažil, že som mal tiež nejaké povinnosti, že vysypeš smeti, umieš riad a to bolo tiež akože každý deň vo nejakom čase. Len hovorím, deti z ADHD sa ťažko triafajú do tých povinností, on to aj chce urobiť, ale zabudne, alebo mu to vyšumí z hlavy, alebo skončí v polovici a príde mu to ako, že to urobil, hoci to neurobil a potom zase z toho môže mať pocit zlyhania, do tohto sa trafiť. Jedna z vecí, aby sa teda nezabúdalo, ja rád odporúčam používať chladničku napríklad, ako taký domáci organizér, alebo nejaké viditeľné miesto, kde by mohol byť zoznam tých povinností, ktoré sú pre to dieťa samozrejme adekvátne, ale už 2-3-ročné dieťa môže mať nejaké malé povinnosti, ktoré zvládne. Je dobré, aby to dieťa bolo zapojené do tých povinností, aby vedelo, že každý iný v domácnosti má povinnosti, že to nerobí len on a ona. A potom samozrejme mať tie povinnosti nejakým spôsobom naviazané na odmeny, tresty, aj keď toto slovo teraz používam celkom tvrdo, lebo tresty nemyslím v takom tom zmysle klasickom, ako niektorí myslia, že fyzicky. Trest nemusí byť fyzicky, môže to byť odopretie nejakého pôžitku, ktoré to dieťa chce. Tak, alebo privilégia domáceho, lebo to dieťa... Zoberie mu ten počítač. Počítač, televízor, smartfón, aj keď smartfóny u detí, to je tiež dobrá téma. Napríklad, keď to dieťa má odškrtnuté počas toho dňa z tej tabulky všetky svoje povinnosti, ktoré sú adekvátne, napríklad vyniesť smeti, upratať po psovi alebo vyvenčiť psa alebo niečo podobne, ale spravené domáce úlohy nejakom časom rozmedzi, tak napríklad, keď má všetky fajočky správne, tak dajme tomu pol hodinka televízie, ale pol hodinka niečoho, čo mu vyhovuje. To veľmi rýchlo pochopil. Prvý deň, keď to nespraví, tak pravdepodobne príde nejakému emočnému výbuchu. Tam úloha rodiča je to ustať, lebo proste pokiaľ to dieťa nie je nastavené na nejaké pravidlá. To sa tam ja vám skočím do reči, ale tam asi nemá zmysel ísť do toho konfliktu, lebo aspoň ja to tak čítam, keď vidím prvé svojho syna, tak on sa neovláda, on to nevie mať pod kontrolou. Je taká krásna knižka, že tiger vo mne, že ten tiger rastie a že väčší ako to dieťa, že vlastne osedlá si to dieťa. Tam asi nemá zmysel do toho vstupovať v tej chvíli. Vstupovať možno len ako taký ten ukludňujúci buffer, aby nerozbil všetko okolo. Tak metafora stromu, že pevne zakorenený rodič, ktorý poskytne tú oporu. Takže áno, aj keď stále myslím na to, že tie pravidlá a takéto nastavenia nových pravidel, hlavne a takých nových trestov a odmien by mali byť jednak fair a jednak vopred spoločne dohodnuté. Potom teda myslím na to, že keď skúsite to pravidlo nastaviť a vymáhať, tak príde k takému tomu, nazvem to konfliktu, s tým treba rátať. To je súčasť toho učenia sa novej hranice. Potom povedzme to, čo ste hovorili, že vrátiť sa k tomu ako tomu zrkadleniu, že odzrkadliť ten konflikt teraz prišlo k tomu a tomu rozobrať si ho? Áno, určite pomenovať to, čo sa práve deje, že áno, ja vidím, že teraz si naštvatý a si sklamaný z toho, že teraz nedostaneš napríklad tú televíziu, ale pozri, tak sme sa dohodli, nemusíš po mne kričať. Keď sa všetci dáme do poriadku a dáme si možno 5 minút pauzy, tak sa potom môžeme porozprávať o tom rozumnejšie. Čo je ďalšia vec pri deťoch z ADHD, mať dopredu dohodnutý nejaký signál, ktorý znamená, že teraz som už na tom príliš nestojím na nohách a už príliš emočne rozrušený a je čas dať pauzu. Spoločnú dohodnutú, nie je to o tom, že ty sa máš ukludniť, alebo ty sa máš ukludniť, je to o tom, že obidvaja sa teraz potrebujú. Nejaké čarovné slovíčka, hej, ako keby jasmína, trebárs, vymyslím niečo, si. Niečo, trdelník, niečo, aby každý vedel, že teraz je chvíľku čas na pokoj a potom sa opäť môžeme stretnúť nejakú rozumnú ľudia. A treba ukazovať aj tým deťom, že aj my dospelí v úvozovkách trpíme na emočné výbuchy a nepáčia sa nám veci. A sme stroje. Sme nahnevaní a tými môžeme ukázať práve to, ako my s tými emóciami pracujeme. Že keď som naštvatý, tak nezačnem kričať po tom dieťati, ale priznám, že počkajte, prepačte, ja teraz naozaj som naštvatý a nechcem sa s vami takto rozprávať, dajte mi 10 minút a potom sa môžeme k tomu vrátiť. Môžeme sa aj ospravedlniť, keď človek uletí, aby to dieťa videlo, že aj ten dospelý sa vie. Presne tak, určite dieťa to, že čo je správne v tej situácii spraviť. A že to vôbec není zlé sa ospravedlniť a že je to úplne v poriadku dať si pauzu. Spomínali ste smartfóny, to je dobrá téma, veľmi komplexná, ale skúsme aspoň stručne, lebo naozaj tam tie názory veľmi kolíšu. Sú rodičia, ktorí hovoria, že v žiadnom prípade deťom nepatria do rúk do istého veku, potom sú nejaké že limity, že hodina denne maximálne. Na druhej strane poviem, moja dcera teraz má Kindle, čítačku, predtým mala smartfón, na to číta. Čo je veľmi prospešná, bohumilá činnosť, akurát, že to nemá papierovú formu, ale elektronickú. Takže kde je ten zlatý stred? Myslím, že takáto digitálna hygiena je jedna z vecí, ktoré by mal každý rodič rátať ako zo svojich povinností, čo má naučiť svoje deti. Jednak opäť by mali vzorom, ako ten telefón používať. Rozumiem tomu, že rodičia chcú mať prehľad o tom, kde je dieťa, takže keď už dieťa ide do prvej triedy,
diety napríklad, tak ja by som uvažoval možno o nejakom tlačítkovom telefóne. Rozhodne nepotrebuje mať smartfón, nemyslím si, že potrebuje mať tam nejaké hry a mať sa nemôže hneď. Lebo tomu nerozumie, v tom veku to nedokáže odfiltrovať, to čo je správne, nesprávne, to sa učíme niektorý celý život. Ak už to tomu dieťaťu ten smartfón dám, tak s pravidlami, ja by som možno s tým dieťaťom do budúcna so svojím spísal formálny kontrakt o tom, ako sa ten telefón bude používať, s tým, aké budú následky za to, keď to bude používané inak, ako má byť používané. Pekne to vťahnete priamo do toho. Sú to vlastne formálne kontrakty s tým dieťaťom, tomu dieťaťu ukazujú, že ho berete vážne a že jeho slovo a jeho podpis má nejakú váhu. Takže je prizvaný ku stolu ako dospelák, ako veľkáč. Ak už teda tomu dieťaťu dám smartfón, určite tam inštalujem nejaký taký ten rodičovský zámok, aby som vedel, čo to dieťa s tým telefónom robí, aby som vedel skontrolovať, čo si môže nainštalovať, na aké stránky môže chodiť, určite aspoň do tej strednej školy a časový limit. Spomínali sme rôzne komorbidity, to znamená úzkosti, porucha osobnosti, depresie, ale rozmýšľam nad tým, že či to tak trošku nekoreluje ADHD už aj s takou formou autizmu, ako je Asperger napríklad, lebo niekedy mám pocit, že tie deti sú tak trošku vo vlastnom svete, poviem to takto. Na jednej strane niektoré tie prejavy môžu sa podobať na to Asperger napríklad, na druhej strane je tam zvýšená miera, väčšie percento ľudí s ADHD má Aspergera ako bežná populácia a naopak. Ešte jedna z takých dôležitých komorbidít sú poruchy učenia, to je veľmi časté, dokonca tie čísla sú nejakých, že 20% ľudí s ADHD má poruchy učenia a 20% ľudí s poruchami učenia má ADHD. Potom ešte rôzne dyskalkulia, dysgrafia a podobne. Áno, to tam všetko zaraďujem. Celý batôžtek, celý balíček. Ja som mal vždy táto peťku, takže opäť nebol som formálne diagnostikovaný, ale všetko nasvedčuje tomu, že dysortografiu mám tiež. Momentálne mi to problémy nerobí, občas si so mňa robia kamaráti srandu alebo kolegovia slovenčinári, ale inak ma to nejak netrápi už teraz. Nikto vám nekontroluje okraje. Nepíšem diktáty. Keď tak ten Word mi tam niečo podčiarkne tým červeným, že viem si opraviť nejaké dôležité maily, ale už som snašil aj nemotechnické pomôcky na také moje tradičné chybové slova a hrúbky, takže dá sa s tým pracovať. Áno, aj táto komorbidita vie veľmi ovplyvniť ten sebeobraz toho dieťaťa, hlavne keď je na základnej alebo strednej škole a keď dostáva spätnú väzbu od spolužiakov a učiteľov, že je hlúpy alebo neschopný alebo sa nesnaží alebo podobne. A potom sú tam ďalšie komorbidné poruchy a možno ešte špecificky u žien, tak veľmi veľa, relatívne veľmi veľa žien za ADHD jednak není diagnostikovaných, lebo stále jedna z takých tých mýtov je, že je to detská porucha a potom je mýtus, že je to chlapčenská porucha, ale u žien to je možno trochu menej vidieť. Ženy sú viac sociálne prispôsobivejšie, takže to vedia keby tak zakrývať, maskovať. Častokrát to kompenzujú nadmerným perfekcionizmom, lebo však v úvodzovkách žena nemôže byť neporiadna a to sa nepatrí na dámu. A častokrát je to ten perfekcionizmus a to držanie tých tácok, aby sa to niečo z toho nevypadlo. Kontrola nad vlastným životom sa premenie do kontroly toho priestoru okolo. Dá sa tak povedať a potom to vedie k tomu, že ku chronickým únavám a vyhoreťu. S týmto vlastne častokrát ženy prichádzajú k lekárovi nie z ADHD. Častokrát tam ukážu kvôli úzkostiam, depresiám, z toho, že majú pocit, že tie veci nezvládajú, že sú neschopné a potom častokrát chronická únava, vyhoretie. Čo je dokonca zaujímavé, na jednej klinike robili taký prieskum, bola to klinika kardiologická, robili tam prieskum prejavov ADHD a dokonca celoživotné prejavy ADHD zistili u 50% žien na tej klinike. Takže ukazuje sa, že je tam veľký prienik k iným takým systémovým ochoreniam. Hovoríte o tom celkom otvorene, tak sa spýtam úplne otvorene aj ja. Čiže vy ste teda príklad dospelého ADHD? Áno, áno, nebol som nikdy oficiálne diagnostikovaný, lebo na základnej a strednej škole som nikdy nebol ani nejak vyslovene rušivý v tej triede. A keď som bol, tak sa čulo na mňa trošku zvýšiť hlas a už som bol veľmi pokojný celý zvyšok dňa, lebo ja som bol zase na druhej strane veľmi sociálne úzkostný a hamblivý a na mňa sa stačilo zamračiť a bol som zase pridupnutý k zemi. Takže ja som nemal problémy so správaním, také veľké, aby ma musel niekto riešiť. Nebol som ani nejak vyslovene opozičný veľmi voči učiteľom, ani som nebol agresívny nadmieru voči spolužiakom alebo okoliu. Kde ste potom vybral daň? Vybral som daň. Ja som mal relatívne dobré známky, lebo som chodil na športové školy, čo je možno vhodná škola pre deti z ADHD, ale neviem. Ale mne to myslím, že pomohlo jednak viac pohybu a jednak, že tá úroveň nie je taká vysoká. Áno, nebol to menza klub, hej, otvorene. No, ani jeden spolužiak, myslím, neštuduje teoretickú fyziku. Len ja som sa tým pádom nenaučil veľmi učiť, lebo ja som mal vždycky dobré známky, dobré, chvalitebné, výborné, bez v podstate akékoľvek snahy doma. Ja som sa doma nevedel
vedel učiť. Tam som prvýkrát na základnej škole premýšľal, či niečo není so mnou čudné, lebo aj keď som chcel, ja som viac ako 5 minút doma nedokázal sedieť na jednom mieste pri stole. Potom čeka dobehne, napríklad to, že sa nevie učiť. Áno, ja som to kompenzoval na strednej škole tým, že som si dorábal úlohy a seminárky a podobne pred hodinou, tým, že som dostatočne chytrý a bol som šikovný na to, aby som to zvládal a stíhal. Dokonca raz sa mi podarilo nespraviť si sloh a napriek tomu, že pani učiteľka ma rada vyvolávala častokrát ako jedného z prvých, lebo som častokrát nemal veci, ale v tento sloh som dokázal tak na mieste zaimprovizovať, že si všimla asi až po 3 minútach, že si to vymýšľal na mieste. Takže reálne mňa nakopolo vlastne až maturity. Ja som sa prvýkrát, čo si pamätám, na strednej škole učil 3 dní pre maturitami. Lebo tam už prišla tá urgencia, že preboha maturujem z matematiky, takže by som sa mal aspoň do toho pozrieť. A dobehlo ma to na tej vysokej škole, kde je zrazu skokovo väčšie nároky na samostatnosť. A ja som býval ešte aj v inom meste, ja som bol v Brne, takže tam som v podstate nemal nejaký taký coaching alebo podporu od rodičov v tomto učení. Vlastne celý time management bol zrazu na vás. He? Na mne zodpovednosť, time management, organizácia práce, seminárok, komunikácia so spolužiakmi a rôzne také tie pracovné skupiny a priebežné sa učenie na skúšky, ktoré zrazu boli, jedna skúška bola viac ako celá maturita v podstate. Takže to bol jeden z dôvodov, prečo som študoval na miesto 5-8 rokov a mal som veľmi také hrbolatý ten prechod s tým štúdiom, napriek tomu, že to štúdium ma veľmi bavilo. Bolo to niečo, čo bolo pre mňa veľmi praktické. V podstate každá hodina bola niečo o mne, lebo psychológia je vždy o nás, vieme, ak chceme pripustiť. Napriek tomu, že ma to bavilo a že som to chcel dokončiť, tak som mal veľmi veľké problémy. Zvládali ste to, robíte si doktorát. To chce ale asi veľa úsilia v tom nájsť nejaké také rôzne pomôcky na to, ako si usporiadať tú pozornosť, čas a všetky ďalšie veci potrebné pre život a nám, povedzme, že štandardným, nazvime to takto, ktorí to vnímajú, že to je normálne, alebo je to nastavené na nás. Áno, v podstate každý človek s ADHD veľmi pomôže, ak sa stane aspoň takým trošku odborníkom v oblastiach, ako je time management, organizácia práce, projektový management, schopnosť rozdeliť nejakú prácu na viacero kúskov a sledovať si ten priebeh. Nehovoriac o životospráve. Tá je veľmi dôležitá preto, aby som vedel ja fungovať adekvátne. Čo konkrétne? Myslím tým, spánková hygiena, stravovanie. Mne teraz napríklad vyhovuje spôsob stravovania, keď v podstate väčšinu dňa sa nestravujem, stravujem sa len behom 6 hodín počas dňa. Pomáha mi to redukovať takéto zobkanie drobností počas dňa. Takéto nabíjanie energie, čo vlastne ešte potenciuje. Áno, u mňa je problém aj to, že keď sa najem, tak to nie je len u mňa samozrejme, tak tá energia klesá dole, takže tá energetická úroveň mi kolíše počas dňa, takýmto spôsobom viem fungovať. Proste normálne sa manažovať tvrdo, hej? Áno, vo veľa oblastiach. Spánok, strava, fyzický pohyb je veľmi dôležitý, lebo redukuje, okrem toho, že to dobré skoro na všetko, adekvátny fyzický pohyb, tak aj redukuje tie prejavy hyperaktivity, preto by som odporúčal ráno aspoň s tým dieťaťom, ktoré má ADHD, aspoň tie dve zastávky spešo a nevoziť deti SUVčkami až v predškolu. Prípadne si doma spoločne nejakú rutinu, aspoň nejakú jogovú zostavu spraviť alebo niečo krátke. Otužovanie počas zimy bolo veľmi skvelé, aj keď to je škaredý výraz, ale otužovanie nejakých 10 minút v 12 stupňovej vode zvýši produkciu dopamínu o 250% a ten úroveň zvýšená vydrží niekoľko hodín, čo je v podstate akože keď to preženiem kvalitnejší liek ako stimulanty na ADHD, akože tam tá produkcia je vyššia, ale zase klesá skôr. A prišli aj také tie chvíle, určite prišli podľa mňa, že nezapadám, nie som ten štandard, čo je to so mňou, čo bude so mňou, proste depresie. Nemusí to mať túto klinickú formu, ale tento typ myslenia. Myslím si, že do veľkej miery, ktorá bola pre mňa až nutná a užitočná, som sa naučil sa akceptovať. Neznamená, že sa úplne tolerujem. Ale to neznamená, že nemám na sebe nejaké štandardy, ku ktorým sa snažím približovať, či už morálne, etické a podobne. To je to, čo možno, čo ma pomáha sa nejak ukotviť, že viem, že nie som ešte taký, aký by som mohol byť a snažím sa byť lepší. Zároveň sa snažím akceptovať to, keď by to nie úplne vždycky ide. A veľmi pomáha, že mám okolo seba prostredie a ľudí, ktorí ma tlačia dopredu alebo aspoň nesťahujú späť. To je to, čo je veľmi dôležité pre tie deti, je dôležité pre tých dospelých, mať okolo seba ľudí, ktorí vás dokážu. A snažím sa robiť veci tak, aby som ich buď sa snažím robiť veci, tie veci, ktoré mi idú, alebo sa snažím robiť veci, ktoré mi nejdú tak, aby som ich dokázal spraviť, alebo mám takých kolesva ľudí, ktorí mi s tým pomôžu. A byť sa povedzme požiadať aj o pomoc, hej? To je možno také, to by som mohol vypichnúť možno. Je veľmi dôležité pre každého samozrejme, aby sme mali okolo seba ľudí, ktorí nám dokážu aj pomôcť. Nehovorím už len o kamarátoch, hovorím možno o nejakom terapeutovi, možno koučovi, ktorý by im pomáha zlepšovať oblasti života tak, aby boli také, ako by som ich chcel. To je možno to, čo u nás na Slovensku chýba, taká všeobecná podpora pre ľudí dospelých s ADHD. Ale ja si myslím, že to netreba k tomu až tak strašne veľa. Chce
zase to lepšiu informovanosť, pretože veľká časť tej podpory a liečby, ak to tak nazvem, pre tých ľudí za ADHD je spoznať to ochorenie, spoznať to, čo mi nepôjde tak ako bežným ľuďom a zistiť, ako by mi to mohlo ísť tak, aby som sa aspoň necítil ako úplný hlupák. To mi tak trošku pripomína vlastne tie základy KBT ako kognitívno-behaviorálne teórie s dôrazom na tú behaviorálnu, to znamená nacvičovať si veci, aby fungovali a vyhýbať sa veciam, ktoré nefungujú. Áno, dokonca KBT je častokrát odporúčané pre ľudí za ADHD, alebo je tam veľký dôraz na jednak teda už tie vnútorné vzorce, nejaké negatívne voči sebe, ktoré vychádzajú z toho, že celý život sa mi nedarí. Potom pomocou tých krokov konkrétnych nastaviť si nejaké kroky dopredu, tým, že to KBT je také štrukturované, tak to celkom dobre pasuje na tých ľudí za ADHD. A potom mať naozaj tie vedomosti, že to nie je o tej pozornosti, ale je to o tej motivácii, je to o tých emóciách, o tom zabúdaní a ako s tým zabúdaním pracovať. A v veľkej miery je to potom o tej zodpovednosti. Lebo jeden človek za ADHD môže byť absolútne nezodpovedný a môže povedať, že pokiaľ zabúda na kamarátov a na termíny a nestíha, tak však ja som taký, ale potom môže byť človek, ktorý je zodpovedný, ktorý keď sa niekým niečo dohodne, tak to zapíše hneď do telefónu. ADHD nie je univerzálne alibi. Ani alibi, není to ani životný štýl, není to ani váš nejaký jadro. To je nejaká tá olovená platnička, ktorú človek pri tom behu na tom chrbte má, to je celé. Presne tak. Je to len niečo, ale potom ďalej je osobnosť, o tom naše postoje, naša vôľa. To sú úplne rozdielne veci ako len nejaké ADHD. Ešte sa dotknem medikácie. To je tiež veľmi tak kontroverzne vnímané a dokonca aj medzi lekármi. Medikovať deti z ADHD, proste nejakým spôsobom ich utlmovať, lebo tie ich utlmujú. Môže to byť kladivo na to dieťa, proste ten rodič nechce, aby mu tam poskakovalo, tak ho proste buchne tým medikamentálnym kladivom. Na druhej strane ich to môže dostať do toho módu, ktorý im pomôže. Takže áno či nie? Tie lieky, dá sa povedať, že utlmujú, ale tie lieky v podstate len pomáhajú tomu mozgu využívať jeho prirodzený dopamín efektívnejšie. V podstate oni zabraňujú vychytávaniu toho dopamínu, lebo častokrát u jeden z tých genetických variantov spôsobuje to, že ten dopamín je predčasne vychytávaný z toho krvného riečiska, takže nestíha vlastne robiť tú svoju robotu. A myslím, že koncerta alebo tieto stimulanty, tak vlastne upchá tie vysávače, že ten dopamín tam funguje lepšie. A tým pádom nie, že sa znižuje nejaká centrum hyperaktivity, alebo centrum hyperaktivity v mozgu nie je. V mozgu je centrum, dajme tomu, že aktivity, keď to veľmi zredukujem, a potom sú centrum, kde sú brzdy. A to centrum, kde sú brzdy, funguje slabšie. Preto dávame deťom z ADHD stimulanty, čo je pre veľa ľudí, a pre mňa to bolo tiež také proti intuícii, že prečo dávame stimulanty deťom, ktoré vyzerajú, že sú príliš stimulované. Ale to centrum mozgu, ktoré vlastne funguje ako brzdy, je podstimulované, preto dávame stimulanty. Myslím si, že adekvátna je medikácia vtedy, pokiaľ to dieťa je výrazne v nevýhode v zmysle buď ak sa mu stávajú príliš často úrazy, že tak proste nepozorné, roztikané, že každý druhý týždeň ste v ambulancii a na pohotovosti s niečím, prípadne je agresívne v tej triede, nevie sa ustrážiť a potrebuje naozaj podporu trošku, aby si vedelo aspoň začať sa učiť používať tú sebakontrolu a to rozoznávanie, že aha, teraz už tam na mňa ide a mal by som teraz ísť do kúta alebo za učiteľkou sa s ňou porozprávať, čo samo o sebe je veľmi ťažké, alebo deti sú deti. Nie je to univerzálny všeliek, ale v konkrétnych prípadoch to vie pomôcť. Určite nemal by to byť hlavne jediná forma pomoci. Tam vždy budem dávať dôraz na tú edukáciu. Ale poďme ešte teraz k tomu slovenskému systému. Začnem tým, že rodič má dieťa, ktoré má ADHD. To je okolo toho, myslím, po treťom roku sa to dá diagnostikovať. V tých prvých troch rokoch asi tam nie je veľmi čo zistiť. Ale častokrát to býva až v tom šiestom roku, keď dieťa ide do školy. Problém ale je, že kapacity na Slovensku sú poddimenzované. To znamená, niekedy sa môže čakať hrozne dlho. Z vášho pohľadu má ten rodič reálnu šancu domôcť sa odbornej pomoci, keď na to príde, alebo má pocit, že toto dieťa, alebo že jeho dieťa má tento problém? No, ja by som nadhodil to, čo je vlastne celkom štandardom v zahraničí a u nás, pokiaľ viem, až tak nie je. U nás väčšinu tých diagnóz ADHD aj u detí dáva pedopsychiater a v zahraničí to v podstate robí pediater. Lebo ten pediater pozná to dieťa častokrát oveľa lepšie ako ten pedopsychiater. Je ich viac a nemyslím si, respektíve ukazuje sa, že na diagnostiku s dostatočnou presnosťou nepotrebujete komplet batériu klinickú diagnostickú na 6 hodín, ale v podstate ak to dieťa, teraz to veľmi zredukujem, pokiaľ to dieťa je hyperaktívne v situácii doma, v škôlke a u pediatra a není to od nejakej toho, že by sa niečo bálo alebo nejakou trámou, není to tým, že by akurát pojedlo, neviem, cukríky alebo nejaké stimulanty. Čiže proste nie je to taká raketová veda, aby na to neprišiel pediatr skúsený, ktorý to dieťa pozná. S dobrou nejakým dotazníkom, s dobrými otázkami na rodiča, možno ešte nejakú babku, detka.
babička, niekto, kto s nimi žije, aby si to vedel potvrdiť. Možno v tomto by mohli zohrávať rolu aj školskí psychológovia, čo zahraničí zohrávajú, u nás až tak nie, čo by pomohlo zase diagnostike dospelosti alebo teda v adolescencii. Tak dobrý pediater si myslím, že je absolútne kompetentný vyhodnotiť ADHD u detí. A to by veľmi myslím, že pomohlo aj dostupnosti liečby, aj odbremenenie tých pedopsychiatrov. A teraz kľúčový problém z môjho pohľadu, a to je inklúzia, sa tomu múdro hovorí, v školstve. Ono síce myslím, že bola aj schválená rok či dva dozadu v rámci zákona, ale zákon nič nerieši, realita je totiž to iná. Tých inkluzívnych škôl je veľmi málo a ešte z tých, ktoré sa ste volajú inkluzívne, ale nemajú tie inkluzívne podmienky, to znamená triedy s menším počtom detí, asistenti na triedu a tak ďalej, je ešte väčší problém. Sme ako školský systém pripravení na tieto deti, deti s ADHD? Ja si myslím, že okrem toho, že inklúzia je veľmi pekná téma, ale zvlášť pri dieťa s ADHD, pokiaľ tam není už nejaký porucha správania alebo problémy vysoké so správaním alebo nejaká iná už rozbehnutá úzkosť alebo depresia, tak by to mohlo byť úplne, nepoviem, že úplne bez problémov zvládnutelné, ale myslím, že by to mohlo byť veľmi pekne zvládnutelné. Z veľkej časti zlepšenou prípravou učiteľov, ktorá aspoň dostávam od učiteľov spätnú väzbu, že v podstate zo špeciálnej pedagogiky a psychológie nevedia skoro nič, lebo ich na to školy nepripravujú. Viem, že sa v súčasnosti vysokoškolskí pedagógovia snažia a robí sa to, ale veľká časť učiteľov niečím takým novým neprejde. Ale neorané, áno. A ja si myslím, že každá trieda môže fungovať tak, že má spoločné pravidlá, o ktorých sa bavia pravidelne. A... Ale skočím vám do reči, budem oponovať. Pri počte, čo mám 25 a viac žiakov v triede, tak to dieťa z ADHD, úplne že kľúčový jeho parameter je nedostatok pozornosti, dekoncentrovaná pozornosť. To znamená, že treba do neho v úvodovkách píchnuť až fyzicky prstom, že halo, robíme úlohu. A to ten učiteľ proste pri tom počte žiakov nemá šancu obehnúť. Navyše ešte to vyvoláva reakcie spolužiakov, že akoby žiarili na to, že teraz sa pani učiteľka venuje špeciálne tomuto dieťaťu, čo nevyvolá dobrú krv. Teraz len tak zoberiem taký hypotetický prípad, keď učiteľ má nekonečnú energie a je zaplatený a je vyspatý. A do slovenský. Ja. Takže snáď naša budúcnosť. Ale to dieťa, už len také malé upraviť, čo sa dá robiť skoro hneď. Že to dieťa posadím k sebe, aby som práve, ako hovoríte, do neho vedel šťuchať s kľudom, ale častejšie. Aby som vedel nejakým signálom dávať najavo, že teraz už nerobí to, čo má, bez toho, aby som po ňom vyvolával pocit neschopnosti alebo hanby za to, že po ňom kričím alebo sa robím si z neho srandu. Ďalšia vec, veľa učiteľov si myslím, že nastavených tak, že v tej triede musí byť proste poriadok. A pokiaľ v tom učiteľovi vyvolá nevôľu alebo... To sú napríklad okré, to sú písmo, ktoré ide mimo liniek a tak ďalej a to je veľký tiež problém pre tie deti. Aj to, ale aj taká drobnosť, že pokiaľ to dieťa je naučené, že už nevie obsedieť, tak není problém, že sa postaví, ide do zadnej časti miestnosti, kde sa trochu poprechádza, dohodne tým pravidlami, že akým spôsobom, ono sa vráti späť a môže ďalej pracovať. Alebo si dieťa vyberie, keď je hyperaktívne a stále sa musí niečím hrať, tak si vyberie nejakú vopred dohodnutú pomôcku, s ktorou sa, kde vlastne ventiluje tú svoju hyperaktivitu pod lavicou, bez toho by niekoho rušil a zároveň môže dávať pozor. Ja tam nevidím problém, okrem toho, že... Tá prenosová hračka. Áno, a takýto balíček hračiek môže mať každý učiteľ pod stolom alebo niekde šuflíku. No, to naozaj hovoríte o osvietených učiteľoch, ktorí možno niekde z Norska prídu. Áno, verím tomu, že veľa učiteľov si myslí, že také veci sa nemôžu, že to patrí na špeciálne školy alebo nejaké alternatívne školy. Ja si myslím, že veľa z tých alternatívnych vecí sa dá úplne normálne robiť v bežných školách, bez toho, aby sme ich museli volať alternatívnymi. Podľa vás nepotrebujú tieto deti až tak veľmi, povedzme, že toho asistenta a nejaký špeciálny prístup? Teda špeciálny áno, ale taký, že individuálny v tom normálnom bežnom rámci? Ja si myslím, že až tak nie. Pokiaľ tam napríklad nie je, že má vyslovene problém s písaním a s niečím, kde potrebuje viac tréningu ako ostatní, ale že sa zastavím pri jednej dôležitej veci o výchove rodičov. Pokiaľ by všetci vedeli byť dostatočne dobrými rodičmi, aby to dieťa neprišlo už nejakou rozbiehajúcou sa čudnosťou osobnosti do prvej triedy alebo nevidelo doma násilie a není násilné voči ostatným a není úplne bez hraníc z domu, lebo všetko mohlo, tak teraz bude malým princom v škole, tak to je veľký rozdiel, lebo to dieťa, ktoré má nejaké také čudné správanie, tak čudné správanie u dieťa s ADHD je čudné a bez brzd. Takže bude to chcieť veľa opakovaní a veľa tréningu s tým učiteľom, aby sa naučilo, osvojilo si nové formy správania. Ďalší problém je, že ak tí rodičia napríklad nespolupracujú s tou školou, to je ďalší faktor, ktorý neprospieva k tomu, aby sa to dieťa... Googlovia, hej, že vedia všetko najlepšie. A to premostím, ja som teraz myslel nielen týchto rodičov, ktorých spomínate, samozrejme to sú kľúčové, to sú tie vzťahové osoby pre to dieťa, ale povedzme, že to dieťa vyčnieva ADHD. A je brané časťou napríklad starších ľudí ako ten nespratník a tí rodičia ako tí zlyhávajúci, ktorí si s tým nespratníkom nevedia dať rady a vrátim sa k tomu úvodu, no tak za nejších čiach dostal by zľava správa, bolo by vymalované, že tie deti môžu čeliť aj tomuto, takej tej
šikanie od iných detí, čo asi pozná každý z nás, zažili sme to asi každý z nás, ale povedzme aj prenesenie od tých rodičov, povedzme, že keď ten učiteľ by sa venoval špeciálne tomu dieťaťu, že si nevie dať rady a zbytočne sa s ním pára a podobne. Toto by asi bola naozaj veľká téma, lebo tam jeden faktor je napríklad mať aspoň jedného dobrého asistenta v tej triede, to by spraviť nejakú prácu. Potom to, ako ten rodič vlastne funguje s tým dieťaťom napríklad na tom ihrisku, že ako jedna, ako zaobchádza s tým, keď to dieťa napríklad agresívne voči iným deťom. Či ďalej sa len rozpráva s rodičmi, alebo či ho zoberie a idú preč z toho ihriska, aby naučil to dieťa, že pokiaľ budeš agresívny na pieskovisku, tak okamžite končí hra a ideme domov. Tam je proste hranica, za ktorú neprejdeš. ADHD má svoje hranice, alebo deti z ADHD musia mať svoje hranice, to je jasné. Musia byť o to jasnejšie a o to také prítomnejšie. Treba sa o nich častejšie rozprávať a treba ich častejšie popisovať, vymedzovať s citom. Ale všetko sa dá. Dá sa povedať tomu dieťaťu, že naozaj s relatívnym kľudom môže to vo vás vrieť, dá sa natrénovať tak, aby to nebolo na vás až tak vidno. Je mi to ľúto. Janko, Anička, bohužiaľ porušila si to, čo sme sa dohodli už dávnejšie. Teraz túto chlapčíkovi si zobral neviem čo hračku alebo si udrel po tvári. Viem, že ti to je ľúto, vidím, že plačeš a kričíš po mne a nadávaš mi, ale bohužiaľ takto fungujeme a ak sme sa dohodli, že proste ideme domov. Úplne na záver sa spýtam, to povedomie o ADHD výrazne vzrástlo. Vzrástla aj akceptácia, lebo hovorím, sú to častokrát čudne pôsobiace deti. Myslím, že opäť je tam takých viacero faktorov. Vždy, keď o takomto niečom, tak to nazvem, vzrastie povedomie, tak si myslím, že vždy je také prirodzené, že vzrastie voči tomu aj taká možno nevôľa. Práve z toho dôvodu, že niektorí to vnímajú ako, že teraz to je trend, lebo všetci sa o tom rozpráva, podobne ako LGBT tematika. Takže dúfam, že sa o tom bude viac rozprávať správnym spôsobom a nerobiť si z toho nejaký TikTokový trend. To môže byť ďalší taký, verím, taký fenomén, ktorý k tomu patrí. Že je teraz veľmi veľa kanálov na sociálnych sieťach, kde ľudia vlastne venovaných ADHD, ľudia sa s tým veľmi radi identifikujú. Verím tomu, že časť z nich to robí preto nevedome, aby sa zbavila zodpovednosti za nejaké svoje správanie a treba vždycky možno dávať hranice aj tomu diskurzu. Treba vždycky hovoriť to A aj B, že naozaj vie to byť veľmi debilizujúce, čo sa týka života jedinca. Zároveň to zase nie je až taká strašná veda, aby s tým človek nevedel úplne bez problémov žiť. Bez problémov. Dá sa to naučiť zvládať a dá sa viesť aj s ADHD, aj s inými poruchami veľmi zmysluplný život. Je to na nás. No a ďakujem za rozhovor Radovanovi Kirinovičovi. Ďakujem pekne za pozvanie. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. No a to už je z dnešného rána nahlas skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje. Braň Robšinský. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.